Tu máme pohľad na celý areál horného aj dolného, tak ako sa zachovalo v dnešnej podobe. Tu je pokus akciu tak, ako hrad stredoveku na konci svojej existencie vyzeral. Súčasný stav výskumu nám dáva možnosť aj sa zamyslieť teda nad tým, ako celý hradný areál, teda oba tieto hrady, horný aj dolný hrad, akým spôsobom fungovali a prečo vlastne vznikli vlastne hrady 2. To je vlastne otázka, ktorú riešilo už viac generácií badateľov a až vlastne prebiehajúci výskum na dolnom hrade, ktorý už kompletne odkryl a prebadal aj jeho hlavnú stranu stavbu vežu a ďalšie kľúčové časti, nám vlastne umožnilo povedať, ako sa vlastne celý hradný areál vyvíjal. Tu je vlastne naznačená situácia horného hradu, tak ako bola doteraz určená archeologickým výskumom, to znamená, vidíte najstaršiu stavbu, ktorá hlavnej obytnej veže postavenej na najvyššom vrchole celého hradného areálu, ktorá pravdepodobne vzniká už teda ku koncu 12. storočia, je to vlastne centrálny hrad vtedajšieho zvolenského komitátu. Ako druhú sme určili, že vzniká práve skúmaná veľká obytná veža dolného hradu. Prečo vzniká ďalší hrad? Na túto otázku sme odpovedali asi v tom zmysle, že zatiaľ čo horný hrad, ako som spomenul, bol hradom komitátu, ktorý správal zemi vtedajšieho zvolenského komitátu. Dolný hrad skôr reprezentuje také zvláštne postavenie Zvolena ako obľúbeného kráľovského sídla. To znamená, že vozvo na Dolný hrad vznikol ako občasné kráľovské sídlo pri pobytoch panovníka vo Zvolene. Pozoruhodné je na tom to, že na iných komitátnych hradoch panovník občasne využíval vlastne existujúci hrad. Tu vo Zvolene si vybudoval na nižšom výbežku hradného vrchu svoje vlastné sídlo. V neskôršom priebehu 13. storočia dochádza k vybudovaniu veľkorozsiahleho opevnenia, ktoré malo za úlohu hrať útočisko pre ľudí z okolitého obdobia. Vôbec vo všeobecnosti v Uhorsku tieto opevnenia vznikajú niekde v období okolo polovice 13. storočia a dáva sa to do súvislosti s tatarsko-mongolským vpádom, ktorý do značnej miery spustošil vtedajšie územie kráľovstva a tieto veľké opevnené hrady boli vlastne akosi odpovedou na tento vpád a mali poskytovať útočisko ľuďom zo širšieho okolia, v tomto prípade vlastne z celej Zvolensko-Bystrickej kotliny. Tento veľkolepý zámer, ktorý vlastne mal zahrnovať horný hrad, to znamená, že okolo veže komitátneho hradu veľké opevnenie s rozsahom 400x150 metrov, a okolo dolného hradu takisto pomerne veľké opevnenie bolo ešte súčasťou tohto zámeru bolo aj prepojenie oboch týchto areálov, ktoré vlastne na tom spojovacom hrebení bol pokus vybudovať hradbu, ktorá mala obidva tieto hrady prepojiť. Avšak, ako bolo zistené už archeologickým výskumom, tento veľký zámer nikdy nebol akože v tom pôvodnom projekte vlastne dokončený. Nie je to až tak neobvyklá vec pri budovaní týchto veľkých opevnení. Podobné príklady máme aj z ďalších takýchto veľkých útočísk. Takým zaujímavým príkladom je napríklad podobne veľký hrad v náhradových Košiciach, ktorý bol založený ako veľkolepý rovnak, takmer ešte dokonca väčší hrad, s rozlohou 6,5 hektára. Nikdy nebolo vlastne akože dostávaný podobne veľmi málo známy stredoveký hrad v Tisovci. V priestore horného hradu, vďaka jeho horný hrad ako hrad správny a komitátny, časom vyžadoval výstavbu ďalších obytných stavieb a obranných, nakoľko tento hrad na rozdiel od dolného hradu bol využívaný priebežne a trvalo a nie len dočasne. Preto vyžadoval výstavbu ďalších stavieb. Príkladom sú vlastne ďalšie obytné veže, jedna z nich postavená v strede hradného areálu, ďalšia vlastne v rámci hradieb ako obranná stavba. Ako úplne najmladšie stavby na hornom hrade je areál tzv. Dončovho hradu, ktorý už reprezentuje úplne zmenené
názory na vtedajšie bývanie. Hovoríme o období 14. storočia, keď už nepostačovali pomerne stiesnené priestory dovtedy vybudovaných obytných veží a vznikol vlastne v rámci tohto veľkého opevneného areálu hradu vznikol taký akože malý vložený samostatný hrad s veľkým palácom, ktorý už poskytoval úplne iný komfort bývania ako v tej spomenuté obytné veže. Ďalšie úpravy do dostavby v Hornom hrade sa týkali vlastne len dobudovania prevádzkových hospodárskych budov. Keď sa vlastne teraz celkovo pozriete na ten záber pozorovodné, že vidíte, že tá stavebná aktivita sa sústredila predovšetkým na ten Horný hrad a Dolný hrad práve vďaka tomu svojmu občasnému využívaniu bol prestávaný, doplňaný a rozširovaný už len minimálnej miere. V podstate od doby svojho vzniku si vystačil s tou podobou, ako mu dala tá prvotná etapa, to znamená hradná veža a okolo neho zoskupené opevnenie. Tu máme opäť oba tieto areály v celkovom záveru leteckom v dnešnej podobe. Tu je teda pre nás opakovanie, tá najstaršia obytná veža, vidíte aj ako reálne na fotografii, akože jej veľkosť rozlohu. Druhá vzniká obytná veža na Dolnom hrade, pôvodne samostatne stojaca, zrejme len s nevyhnutným opevnením a neskôr bola doplnená hradbou. Tu je mladšia obytná veža, sú tu aj napísané presne vlastne tie pôdorysné rozmery len pre porovnanie. Predovšetkým rozdiel naznačuje obytná veža Dolného hradu, ktorá je postavená panovníkom, ktorá dosahuje rozmery 20x20 metrov vonkajších, kdežto obe veže Horného hradu reprezentujú také tie typické obytné veže stredoveké, ktoré sa uspokojili ďaleko sú skromnejšími rozmermi, pohybujúcimi sa okolo 10x10 metrov vonkajších. Tu je spomenutý vrcholno gotický tzv. Dolčov hrad zo 14. storočia so svojou hlavnou palácovou stavbou. No a aby tých hradov nebolo vozvolenie málo, dnes musíme samozrejme spomenúť aj tzv. Zvolenský zámok, čiže ďalší hrad v meste z druhej polovice 14. storočia, ktorý prevzal neskôr úlohu pustého hradu. Už samotná jeho podoba so štvormi obytnými krídlami a dvomi vežami a veľkým množstvom obytných miestností zase reprezentuje už zase ďalšie úroveň náročnosti panovníka na bývanie. Zatiaľ, čo v 13. a po celé 14. storočie sa uspokojil s jednou obytnou vežou o rozmeroch 25-20 metrov, tak na konci 14. storočia si pre svoje potreby buduje už veľký štvorkrídlový palác s dvomi vežami, ktorý obsahoval množstvo obytných a ďalších miestností, ktoré vlastne umožňovali ubytovanie celého dvora a jeho prevádzku. Tu je porovnanie, ako sme si predstavovali podobu obytnej veže Kráľovského hradu, Dolného hradu na začiatku výskumu a zhruba ako teraz, chýba tam ešte zhruba ako pred dvomi rokmi pri príležitosti vydania monografie o meste Zvolen. Chýba tam ešte tretí obrazok, čomu sme dospeli po tejto sezóne, ten ešte len budeme musieť dokresliť. Od začiatku sme predpokladali, že veža pri svojich rozmeroch 20x20 metrov dosahovala aj podľa množstva zrúteného moriva, aj podľa zachovaných múrov výšku zhruba 20 metrov. Niektoré indície a zachované veže podobného typu nám hovorili, že mala na vrchole obrannú ochodzu, za ktorú bola zrejme skrytá strecha. Vo vnútornom priestore vieme doložiť minimálne 4 obytné podlažia, podľa celkovej výšky predpokladáme 4 podlažia, z toho 3 zrejme obytné. Predpokladáme, že ich bolo by teda 4 až 5 podľa toho. Nie sme si istí, ako bol ten vlastný interiér presne členený. Tento rok konečne priniesol aj ďalšie nálezy opracovaných kamenných článkov. Zatiaľ, čo v minulé roky sa opakovane nachádzali jednoduché kamenné konzoly, ktoré vlastne niesli strop vo vnútorných priestoroch veže. Tohto roku je našťastie ten množstvo tých článkov väčšie a hlavne nálezy sú výpovednejšie. Pozorujeme predovšetkým kamenárske značka v tvare jednoduchého písmena A na jednom z týchto článkov. Pre obdobie vzniku veže, to znamená pre 13. storočie, zďaleka nie je bežné, aby si kamenárski majstri označovali svoje výrobky kamenárskymi značkami, tak ako to je z obdobia bežné v období neskoršieho stredoveku. V období 13. storočia je to pomerne výnimočné, nachádzame to na takých náročnejších stavbách, ako je napríklad jedna z veží Kráľovského hradu v Bratislave. Tu sa na jednom z opracovaných článkov zachoval
zachovala značka v tvare písmena A, ktorý podľa konzultácie s kolegami, ktorí sa venujú historickým písmam, dokonale korešponduje s obdobím predpokladaného vzniku veže na začiatku 13. storočia. Tvrdia, že to je, že tento typ písma je používaný práve v tomto období a neskôr to už nejakým spôsobom neopakuje, takže to je ďalší z argumentov, ktorý umožňuje klásť vznik veže niekde do obdobia na konci 12. a začiatku 13. storočia. Tu vidíme detailné závery vlastne spomenutej kamenárskej značky. Tu je také zjednodušené pôdorysné porovnanie, ktoré nám naznačuje, že kde asi tá veža Kráľovského hradu sa v kontexte svojej doby zaraďuje. Všetky tieto veže, ktoré tu máte zobrazené pre porovnanie, sú stavbami uhorského panovníka z obdobia neskorého 12. a 13. storočia. Sú tu veže najvýznamnejších hradov kráľovských svojej doby v Uhorsku. Spomeňme predovšetkým vežu na Vyšegráde, vežu Dolného hradu na Vyšegráde, šesťuholníkovú, takisto približne šesťuholníkovú vežu na hrade v Ostrihome so zložitejším vnútorným pôdorysom, takisto najstaršiu vežu na Spišskom hrade, to bola zase Valcová obytná veža, obytnú vežu Kráľovského hradu v Bratislave z roku 1245 a takisto obytnú vežu hradu v Severnej na Ukrajine. Ich spoločne majú to, že všetky dosahujú na svoju dobu mimoriadne pôdorysné rozmery a to je, všetky vlastne vonkajšie rozmery sú okolo cez 20x20 metrov, čo je akože v tej dobe pomerne nevydané a teda patrí to, je to znakom len kráľovských hradov. Pre porovnanie, v tej dobe veže šlachtických hradov mali nepomerne skromnejšie rozmery, bežný štandard je vonkajší rozmer okolo 10x10 metrov, nezriedka sú však aj menšie, medzi ich taký akože extrémne malú obytnú vežu, príkladom extrémne malej obytnej veže je napríklad hrad Vietava, ktoré veža má vnútorné rozmery len 3x3 metre, napriek tomu bola určená na obývanie a má krb, záchod a všetky akože náležitosti, ktoré k tomu patria. Všetky tieto spomenuté veže vznikajú v pomerne aj krátkom období konca 12. prvej polovice 13. storočia. Je jasné, že takto veľká obytná veža nie je vynálezom stredovekého Uhorska, ale je to vec, ktorá bola proste k nám prinesená a ako na základe zahraničných vzorov. Klasickou krajinou výskytu týchto veľkých obytných veží je Francúzsko, kde sa však vyskytujú už veľmi skôr, v podstate v období 11. a 12. storočia. Sú klasické hradové donžony, ako môžete vidieť vlastne napríklad donžony v Pons a ďalšieho v Pravohore. Taký akože jeden z takýchto klasických zatúlaných z klasických donžonov, ktorý sa veľmi podobá na ten zvolenský, je takový aziatovaný, taký zatúlaný donžon na Cypre v Kolosi, ktorý takisto zrejme je import. Môžeme teda predpokladať, že takým predobrazom pre tento náš zvolenskú vežu boli práve klasické hranolové obytné veže z francúzskych hradov. Vzhľadom na to, ale pomerne veľkú časovú vzdialenosť, keďže tam vznikali predovšetkým 11. a 12. storočí, tu hovoríme o konci 12. a 14. storočia, nepoznáme presne, kto vlastne bol vo Francúzsku, inšpiroval sa a priniesol tento druh vlastne stavby k nám.